ciała idzie precz. Kopicie! O! O! To było okno, ano. Są celi do okna. Dobra. Dziękujemy. Nie ma zacz. Dol został 36. Aha. To co je? Czy tam nic nie było, nie? To było bardzo mi random. Dalszy 36. Dalszy? What the fuck? Chodź podpalę to raczej. A ja sam ustawiam, że to namierzy na okno, nie wadzi. No idzie. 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 Poczekaj, hej, skuszat i znam na. Dobre, Lubo, a ty co tam? Poczekaj, gdzie są sprawy ulubione? Ja nie wiem. Ale, Lubo, kiedyś si padł tak po 20 sekundach. Tak by to było po piči. Ha? Yes, samo opening. Yes. Ide sam sa to neostinkera gambacha. No problem, I will disarm this trap and I will play stupid. Pop. Ja, Ježiši Kriste. Co tam sa blíži? Deviatka. Ty kokot. Dobre. Doma to neskúšajte, ja som profesionál. Počkaj. Cvičení oni. I koľko, ja som zaučal. Lebo on má koľko tvak pojebať. Daj mi pokoj, strico. Nebuď agresívny, ja som si mohol dať ešte oné. Není zaž ľubo. Jo, nehovor mi, že si mal ešte borov. Mal? Tak ty si iný potkan. Aha. Furt si borov. Čo ti jeveč? Sprintujem. Pred mainou len pogruje kamerky. Teraz je vnútre v maine, na začiatku. A ide hore. Tam máš. Ešte on rýchlo voltne. Ja ten gen nezrobím nikto. Ti. That's a wall main, dude. Nie? Idem ho zvesiť. Tak, tak nechýš. Ty vole. Ty myslíš, že ho budem ojebávať v tom kríku? Baby, baby, baby! No, konzole. O, tak to je jasné. Proste... No, povedz mi, čo teraz? Jedna. Neviem, mám na to len nič viac. Nič. To si reálne zatvorený, no? Dva. To to úplne pokazilo. To mi stále stačilo stať na jednom mieste a čakať. No ale si môžete zaujímať. Aha. LOL! LOL! To by bol safe. Korčuk, aha. Dobre, mač hold. Bacha, dodžujem pištolky. No, proti temu to nedá, to nekalo buty. Čo? Čo, mám mysl už dvakrát, či tri vlastne. Ale prosím ťa. Čo si im ťa pro? No. Ani sa nepohnem a uvidíš, že ma netrafí. No, tak to nevím. No, chceš to vidieť, počkaj. A prosí tu zadúbka nožičkami. Ukáž mi to. Tak sleduj. Sleduj. No. No poď, ale on to nejde. Hovorím. Tak ale to je nejaká milosť. Takže to je proste, víš. Ty koľko. El predicto. Rechanda áno, že? Áno, duš. To není možné toto. Ver mi. Jakú jebu vedľa neho trafil, ty kore. Flashbang paprčí, preto sa pýtam. Dobre, to je dodávke, no. Abo... Easy. Kriky ne. Pokot. Ja pôjdem po Trikyho. Máme, ja rozrobím tú mainu.
Asi, aj. Kurby, som radšej počkal, no, jak sa popťane poschodové. No, tak to nebude poptu nikdy. Ty si popol ten svoj Gun Gundam? Nie. Pocho na ňo. Nenašiel ma. No jak to už je pred skrini? Skočil som, vyskočil zo skrine do skrine. Ale ide. Skrini nezakričíš. On to urobil na to, aby neotvoril skriňu. Čož, čo fungovalo. Idem k šeku, ste tam niekto? Valdon, kde tam? Ja som ja mám baterku. On sa otočí do steny. Aha, ma tam... Tie tu rete. Ale no. Co, on určite náhodne otvorí vodne, vidíš to. Aha. Mhm, akurát, že ty kokot hlavu má vnútri. Ako, jak mám dať? Musím ísť na iný gen. Tento gen je v ohrození. Je tu gen? Není. A ide tam, idem za ňu. Let's do this! Hovorím, ja si nemôžem stážovať na randomákov. Nič sa mi povedal. Ak som ma mohol zdvihnúť, I'm made for this. Dobre. A ja mám metu. Nie teraz už, Lubo. No. O! Tam máš. Čo ti jebe? No? Jak ma dvíhla, ty koko. Tak sa nezmej, kurva. Nesmej sa. Nesmej sa za tým stavom. Nemôžem dvíhnuť. Jolt. Ježiša dal. Počkaj, to si prečítam, to ma zaujíma. Vedeli ste, že Ježiš zomrel na kríži za naše hriechy? Pán zmrtvý a že v neho veríte, môžete byť spasený. Poňam to preto, že to vyzerá, že vytrhnutie a súženie sú čoskoro. Neviem, čo bereš, kamarád, ale... Dobre. Koho? Ne, nečuším. To si zajebal teraz. Vystalo sa to našlo. Miluj ma. Prečo ťa hľadám, že... Okej. Okay. Tesco. No dobre. Teraz sa ideme chasejovať. Teraz už stáť nebudem kamo. Ja, ty tu máš ona vlastne. Čo? Jebe chlapci, čo som dostal. Chce si riadu palko dostal. O toto je gen pri mene. Ja delám, no ako by... Aha. Jojojojojoj. Bude proste. Lubo, daj sem tú baterku. Som pod paletu, som pod paletu. Vestiam to od luku, trk. Lubo, Lubo bloku, Lubo! Uva, čo som zebral? Baterku! On mi zakýval no perks. Beriete ho, ako normálne. Ja ani nepustím hudbu, no. Povedz mi. No, jak si tam jebal tí flashbandičky, víš, no. Po mapke. Tak ja som to nejak nevnímal, ne? Aha. A jebol mi ze švihadlom a už zem navezli hovna, ne? Aha. Tak si hledám sprejíček a zrazu sa niečo na zemi leskne, ne? Aha. Tak ja som nevnímal, chytil som to a jebol som si pod nohy flashbang. A ja že sa osprejujem, víš? A zrazu jeba a ja v očach bílo. Medzi tým chcel. Čo som dostal? Budem utekať na šek. Som podzepal tu. A on vie. Dobre, chrbtom mi dal hit. Tým švihadlom. No a však to aj nedal.
Lubo? Ty koko. To ťa nezabil zombík, že? Povedz mi, ale jaká to je náhoda. Jak náhoda, však? No, že skočím okno, ono tam vyleze. Minus 4. Protože ho má na osmičce, to je právě ono. Minus 4. 5. Ty pryč, já se jdu rychle dovílovat. Jdu se snapnout, vole, a dostaneme od tam tak ninju. Ještě utěžme troje. No ne, tak já musím sejt tam hlavně, že ho zvednout. Ne, ale nebude. Majko, kde je bejska? Jak môže mať čo, keď nikto nie bol dal ľudí? Niko Gandor. Mersa je Storm. To si chcem robiť mainu, vieš, keď to je bejska. Oh, to sa stalo čo teraz? Čo bolo? Tento ide na streame, ne? Juhu, ha! Tak tá po mne zahodila tú zbraň. Jacho! Nie! Pekne. Klíčko. Prebíja poistky. Triky, máš toolbox? Nemám. Koľko máš, Lubo? 60. Riky. Ideme do Riti. Nice. Riky ti zoberie hit, len sa mu neuhýbaj. Valdo, chod zobrať hit, takisto. Že už som tu. Ty choď rovno, oni sa ti lepia na chrbat. Nice. Pekne. Good job. Po mne ide. Tak dal nám na oného. Oné, piči fúka. Chalani, bežím jak píča, píča, kunda, mrda, cecky, hajzl, kozy pochcaný, kozy posraný. Namrdaná klika od kopelky. Ty nesvinguj, jebe ti, železo. Zavolám na teba neprispôsobivý. Ubáš ti kokot, drevo do železa, aby si vedel. No a už som na no pointoval, že idem do píča. No, je, je už pre otách. Ja už robím čtvrtý gen, to je let. Neklám. Ako si neúplne sám, ale... To je dobré. Ja by som tiež chcel robiť gen, ale tam proste prišiel. Tak po mne. Poď. Idem do portálu. Dúfam, že aj on išiel a zabije ma. To je len na scambus. Robím vína čpení, že na čo mi píplo, čo to bolo? Jo, tíbe, jak som ho vybrinil. Je po mne, môžte. Ja pokiaľ no, zlezem, idem tam aj ja. Kým by Paťo došiel, tak by triky bol v dvojke, takže... No hej, ide naspäť. No, aha. Dobrý strom. Už nejde naspäť, ide naspäť. Aha. Pekera. M1 mi dáš? Žil? Nájdem na ten gem. Nekonečne. M1. Ona je slabúčka, ale... Tak si videl, jak dlho čo tým šetoval? To nie je normálne, aby som ja dal tak kličať. No ja som dostal na open. Ide preč. A ide. Čo robí? Ona si, ona si ide rozbiehať lídka vždycky a vráti sa do lupu. Už ide preč. A kde je druhá brána? Riky?
Ty si tu? Ja som ťa nevidel. To už som to druhýkrát spravil toto. LOL. Tento deň budeme robiť potom. Od paletu, dostaneš sa. Bude nabíjať? Dúfam, že bude nabíjať. Tak toto akože to čo? Ticho. Ako prosím? Ísť pre neho. Už je to úplne jedno, lebo tieto hity, čo tu typek dáva, to je akože... Čo ti jebe zas? Je to normálne, ale? Ja myslím, že nemá. Toto bolo taký divný. Ja nedokážem dať unhook. No ja dokážem, ale... Ja viem, že má ranko, ale dostal som hneď pripraviť bránu. Tak. Ľubo, padni. Príklad vyraš keru. Tam, kde sa... tam, kde vysal Ľubo. Teraz. Som otvíra tú druhú. Ja mám hope made for this, takže ja ho zdržím. Ľubo! Ľubo! Dobíte, Ľubo! Ľubo, môžeš ísť kurva preč, please? Celých 10 sekúnd distancu som jebol do Ľuba. Takže rip. To by mi v palete dý kokos, Ľubo, fakt. Obedve brány, ale otvorené. Jedna je za skleníkem. To je teda tá druhá. Bude chceť jeho, no. So skleníkom? Idem. Ľubo, kam bežíš? Sa to nenad... Poď ma dvíhať, sa to nenad... Je z tej mapy. Ja už som v bráne. Pole. Paleta tam je? Není tu paleta. Tako dneska, dneska mi fakt nejde. Ježiš, par... Jo, a... Počkaj, a hit. To je ono. Ja neviem, Majko, nepýtaj sa ma, dneska som úplne mimo sa. Oh. On sa... Dobre, hočeš. On to má ďalšie huky. To nedám, nedám. Chce fuck the people. Fuck the people. Dobre, mám. Nice, preč. Asi počkám na blast. No, dávaj blast, mulo. Nedáva, ide do nútra. Mulíček. Kosí sme do ksichtu. Ale dá blast, pozri. Ľubo, tu som v skrini, tu, vzadu, vzadu, ne tam. Vnútri miestnosti. Tu. Vnútri miestnosti, kurva, Ľubo! Prišiel si. Tak nevadí. Nejde po ňom. Toto som ti nespravil, kamarát. Swing. Hop, swing. Prosím! Dobre, vypal to. 4 hodiny stagger efekt. My sme úplne na jednej strane mapy, že nepočíme byť ten rýchly kúk. Ježiš, on to rozkopáva. To sa z nejaký multi-inteligent toto. Window tak dostal, Nechcel by som. Valdo, ty robíš také otočky, že ja som není schopný ťa normálne zachrániť. A čo?
O! A čo?